Srdečne vás pozývam v mene Asociácie malých nezávislých pivovarov na Pivobrana Bierfest do Bratislavy. Príďte ochutnať pivá vyrobené výhradne slovenskými nezávislými pivovarmi a zahajte tak predvianočné obdobie slovenskými pivnými špeciálmi. Tešíme sa na vás. Čaute pivní fanúšikovia, hlásime sa z Podorávskeho hradu z pivovaru Kastelán, kde sme pre vás navarili 3 vynikajúce druhy piva. Na Pivobranu Bierfest prinášame svetlý ležiak Korvin 12, polotmavý ležiak Korvin 12 a mnichovský špeciál 14. Týmto vás chcem srdečne pozvať na ochutnávku piva Kastelán, takže dajú šťastia a na zdravie. Pozývame vás na pivný festival Pivobrany v Starej Tržnici, ktorý sa bude konať 12. a 13. decembra. Bude tam naše pivo Jakub a pravdepodobne aj Katarína. Srdečne vás pozývame na Pivobrana Bierfest do Bratislavy ochutnať naše prvotriedne pivo Urquiner. Práve som si naliala pivo z nášho pivovaru Sandorf, ktoré sa takisto volá. Sme na Záhorí v malej dedinke Prievaly a okrem pivovaru nájdete u nás aj pivné kúpele, kde sa môžete v pive dokonca vykúpať. Načapujeme ležiaky svetlý, polotmavý a tmavý, ruský Imperial Stout až 20 a ešte Red Ale 14. Tieto piva i niektoré ďalšie si budete môcť zakúpiť aj v politrových sklených fľašiach a potom si ich budete môcť vychutnať v teplej obývačke, ako to robím práve ja. A k tomu si zobnete trebárs klobásu alebo niečo iné a budete sa mať určite fajn. Tešíme sa na vás i vaše chuťové poháriky a pripijame na zdravie a želáme dobrú chuť. Daj Boh šťastie. Všetkých fanúšikov pokyslivého remeselného piva pozývame na Pivobrana Bierfest do Starej Tržnice na mieste SMP v Bratislave 12. a 13. decembra. Pivobrana Bierfest, to je festival nezávislých slovenských remeselných pivovarov. A my tam budeme tiež. Tešíme sa na vás. Na zdravie.